Štefan, povedz nám, ako sa ti cestuje. Veľmi dobre, s takou spoločnosťou. A čo, ako si prežil dnešný deň? No, dobre. Dobre, prešli sme veľa miest zaujímavých, takže som spokojný. Hej. A ktoré miesto sa ti najviac páčilo? No asi Getsemanská záhrada. Hej. Pekná. Aha. Aj všetky ostatné. Hej, a ako sa ti páčilo v Ein Karve? No. Jan Krstiteľ. Dojemné, to bolo to nám také. Také najcitlivejšie, no keď to nebude ako tak pre mňa, tak dá sa povedať asi. Aha. A čo by si odkázal svojej manželke? No, že mi je tu dobre, ale už sa na ňu teším. A čo by si odkázal Vládkovi? A Vládkovi, že... Už... Čo skoro sa stretneme. Áno. A nejaké tvoje tajné želanie? Alebo niečo, čo si odnášaš z Izraela? No tak určite si odnášam veľa takého povzbudenia a keď sa človek vidí na vlastné oči, že na tých miestach, kde ozaj sú pre ten svet veľmi dôležité, tak aj inakší na tom je na celkový pohľad na celý život a svet. Áno, ďakujeme za rozhovor. Štefanovi Mikulajčíkovi. Dovidenia, uvidíme sa v ďalšej časti z Izraela. Zábery z Izraela.